Ready všetci? Jo. Good luck, chlapci, good luck. Není tu extáza, takže by sa to teoreticky mohlo zvládnuť. No, Ale extáz, ide ven. majú čemberátoru sa vieš. No ja neviem čemberovať, ale viem backstabovať. No zase môžu ich vyhodiť, že? Tak napiš Ra asi. Maxim má veľké pingy. It's okay. Už sa má, okej. Okay. Dobre, má na 20 ping, neverím. Však Hez má 11. 12 broli, hovorím, to je francúzsky server. OMG, laguje im Francúz. What the fuck. A Rapin Počkaj. má najväčší. Třeba potřebuji jít spát. Musíme jít. Good luck, boys, good Ja luck. mám hejza na strede, to vidím. Škoda, už som nevedel nájsť. Akore, ešte tam ešte jeden. Nice, 3v3. To je lower haze. Machlím, behind. You get stacked. Ty musíš ho zničit. No, ne. Aha, Dostal placačku od Lebreva. že Brolin to je extaz. Hej? Však sa na ňo pozri, jak hraje. To je extaz, 100%. Ja neviem, ja nerozoznám tých skurvených bolševikov. Chceš byť na kraj? Co robí oproti mne, presne. Kúkaj na ňo. To možno. Už cvičí delfínu, kúkaj na to. Tak ho postaráš aj ty. Ja ho uvidíš, ja mu dám takú delfínu. Tak ja ho postarášim. Jo, je to. Je to extra. Helm center. Bacha, okej. Tam jeden. Maxim? OK, musíte finishnúť. Krvený plot. Chrbet. Skurvený extáz, bacha extáza. Хорошо. Máme jedno kolo, môžeme už prehrať. Ale snažíme sa. Jasné. Iba keď sa snažíš, tak sa zlepšuješ. Pekná kora, dobre sme to tam vyjebali. Vy to máte v pohode, vy to máte Lebreva. My tam nemáme Lebreva máte vy. Tu máme... Koho to má? Lebre... Ne, my tu máme Vy to Lebreva. máte Lebreva, no, to tých dvoch ďalej. Mám hejza, kto má viac. Ako kráľovská Dostal som na piču, ale Akore, pekne. akore. Idú vám naši. Držte to iba. Oni si skoro dali team kill. Oh god. Oh, Winning against French touch, my dream is real. Easy carry. Koko, ja som fakt spolokery. Lebre tam tým killnul, víš? Extáza. Koko. My dream is real. Brátka, center. Nope. No, Počkajte ma. Maxim, idem ti, Maxim. Tor, krbat. To sa dá. Sústreďte sa. Ja som ťa zabil? Tak nejdeš slakne, ešte poď, ešte jeden hra. To sme mali vyhrať. Myslím, že za mnou sú aj... Vy koho tam máte, alebo Futína, že? Jo, a ja mám ten bočný. Kid. Don't do Drž it. piču. Skáče stále ten bočný. Toto je meno. Lebrave. Ten Chamber je takže holdy, jo? Holdy. No tak nic. Co se dělá? Co? Spinuješ se.
Toto kolo nám prehral sa Lucky. Poďme hlasovať. Presne, Maxi. Kokot. Kokot. Koľko som tam tým killov vtedy? Maxima. Ktorý miláčik. To spamuje. Stred padol, hokej chrbát. Maxim. Dobře. Vydržte. Salkieny z kamen. Maxim? Ne, tým killnú sa tí buzeranti. To majú navaďané stroji v tých bajonetoch. Zabudol na Lebrejvov Chamberlain. Ak ťa zabíja Lebrev, tak by sa mal habiť, lebo už aj ja som zabil Lebreva. Ja musím holdiť, víš, ja som na to zabudol. Tam naľavo je to easy. Aj na strede. Ešte sme tušili, ani neprehrali naľavo. Čakal, vy tam máte Futina a Rapina. Ty si 90 rating. To bolo iba R, pardon. Som to nabejtil. Aha. To trvá, pretože má taký ping. Aha, Falken chrbát. Choď no, hej. Hrebet. Ahoj. Okay. On má tak rýchly útok do piče. Easy clutch. Easy clutch, no. Určite. Tlačil som to zase. Switch flanks, ok, tak my ideme proti tým tryhardom. Switch Či? flanks. Tor, ne, ostane tam, kde ste, len pôjde Thor go hokej. Thor, choď prosím ťa k hokejovi. Ne, to tak veď. Áno, Maxim chce byť na centri. Ok, Jo. Maxim go. Okay. Bože. Ty budeš úplne napravo. Ok, koho tu mám? Lebrejva. To je extáz akorát. Dobre. Tu hrám úplne na hovno. To sme si všimli. Máš Maxim. To je iba hejs. To dáš, neviem. Hold. Holdings. No, yes. On si prehodil na strelbu. Yes. Yes, the dream is real. Easy. We can still fight. S takýmto týmem sa to dá. Pohoda. Pacha Kennedy. Ten je docela dobrý. Hádam nie. Kennedy místo Fotina sice. Máme tu extázu? No, je okej. Poď okný. Poď, Zabij ho. počkaj ma. Maximus. Ťa za tým kilo, dobré? Punished. Excellent. To mám 3 tinkily už na sebe. Jak sme boli takto? Dobre, Tora. Si mal zabiť na prvý hit Ja, ty predtým. budeš tady voľným a hovorím ok. To dohodneme. Ok? Pacha, to je extáz. To hádam nie. To je extáz. Už to vymenili, áno? Ja napíšem, nechceš hrať go. Asi nie. Ktorý z nich je extáz? Ten před tebou. Ten čierny. Počkaj. Bacha, okej. Chrbát. OK, Ja nevím. nestíham ťa. To je proste 2 hity a Neplač. No,
Som posledný. Svišnite flanky teraz. Nenapadne. Hokej, běž dole, je tam extra. Jo, ten sa ti bude páčiť. Lebo je extra, běž tam. Oh, We did, Maxim, no worry. áno. Je to celkom even zatiaľ. Je, no. Nečakal. OK, mať bočný. Bacha, hokej, držím ťa ale. Nice. Ach, jaj. Šapoupnul. Neviem, Držím vám to jedno. poď sem ty No. prašivý pes vyjebaný. Videl, že mám dolný. Nosí bočný celý čas. To je halus. Môj sexuálny sen rektiť Francúzov. Som takto bežal. Ja som jeho dolný. A všetko musí mať jaké nervy. Mu pukne žilka v oku. No, bodaj. A ešte majú jeden havk. Mu zabiť. OK, drž ho. Dostal som stun. Idem od teba preč. Ja idem od teba. Nestrafil som ho už ťa do piča. To je extaz, počkaj si. Hokej, budeš ho blokovať, ja ho zabijem? Nebo ne? Podajte. Pokémon. Francúzsky. No, Hovorím, hokej, budeš ho blokovať? čakal, ty si ma zajebal. Čo Lucky má viac tým ako killov. Mal záchylku, hej. Ježiš mu to... OK, naspäť poď. Čakaj. Dáme na to len kokot, ja už tretie kolo som asi prehral. Máme zmienu. Stred padol. Hokej sprava. Si ho pustil. Škoda. No jo. Co mám dělat? Karty dvou. Neviem, ja som dostal instant. Zmeníme to? Ešte nie, ešte jedno kolo vydržíme. Ja to mám Hazeo a Futinač. Však tam je extaz, nie? Dobre hodili. A Nexus je na strede, není? Uvidíte co? What the fuck? Styrnúť kurva. Nice hokej. Hřbet. Ježiš, ten bočný pojebaný už má série. Starý hokej. Rýchlo, choďte k nemu. Beži, beži. Nice. No. Je to Lebrejt. Tak. Výborná práca, hokej. Je to jenom lebré. No. No. Čo si chcel, Maxim, čo si mi písal? Som ti nerozumel s tou skratkou. Maxim. Tá. Iba R to bolo, kora môj. Čo si chcel? Čo si mi písal? Vytáhať sa. Čas. Ja? Neviem. Máma, do piče. Spamuje. Bacha kore, za chvíľku ti príde. To isté Thor. Tu sa rýchlo finishnúť. Okej. Vrchný. Ok, ale podľa mňa to ty tak pojebávaš. Ale Lebo ty si stupneš do tej drahy banetu. My za to nemôžeme. on to musí zastaviť ten útok. Proste tak, kokot. Okay, skúsim ísť teraz ja na úplné čidlo, tam iba holdiť. 4 kola, tak to minimálne dosť. Lebo nejdo mi swapy. Kto bol proti tebe teraz, Kora? S kým si dueloval? Lebré. No, tak som piči. Iba hodí. Iba holdiť mám blok? Ja, on bude potom smutný kúkať na teba. Ako to robí túto fotín. Oni prehodili. Chudák. Špatný blok. Pouk. Shit, facepalm.
A ja takový tank. Nice. No, dobre. Som na seba spokojný, už som na konci tabulky. A ty ma tým killuješ. To píče. Mne strašne sa mi začalo zase zle hrať. Neviem prečo, som asi unavený. Dokoľko sa hrá? Do 15? Netuším, Maxim dohadoval. Dokoľko to je, Maxim? Firstu? 10, dobre. Tak ešte vyhráme to, chlapci. Piče, aký chrbát. Nice, Maxim. Uteká mi. It's even. No, it's not even. Even. Nahoru. Kill him fast. Nice. OK. Nice. Nice. 3-krát na ten muzerát kopol a 3-krát sa to stihol zablokovať. Aj Maxim tam zrektil extáza. Kopečkou. Že strídajú chuďáka. Má lagy. Nie, veď idem na neho vrchný, mám blokuje spodný. A fotí nic, máš 4-14. Iba holdí. Asi jak ja s oným, s Lebre. Bacha, Kora. Back. Aha, okej, chrbát. Oh, fuck. Do pičo ma pretočil. Maxim Zase teammate. to vážne. Nice. Dobrá, Maxim. Maxim, go. Nice. Škoda, keby si počkal ešte minútku. Ty teraz bola fotí, áno. Čo ti jebe? Škoda. Piče, to mi dolo blok. Ja viem. My máme hrozné unlucky dneska. Dobre sa to kokot. 8 bodov proti French Touchu. Čo ti jebe? Škáleš 3 Čo ti jebe, ty kokot? Ale 8 bodov proti French Touchu. Čo ti jebe, dáme 10. A to hrá sa ľahké ešte aj. Kokot. Ale ja mám teraz iba typka, čo to holdy, ja s ním nemôžem mať zhrať. Ak chceš ísť sem tu fotiť iba holdí útok celý čas. Potom, keď vyhráme kolo. Aha, chrbát. Vyhraj sa s ním. Nespodný hokej. Debilní chamber. Chlapci, poďme. Sunlight Fountain. To je Lebrave. Nice. Nice, Maxim. Easy kill now. Nice. Good job. Si tam mal hokej zabiť skôr. Nevadí. Ja furt chodím horným, proste. Taká malá otázka do plena. Niekto čakal takýto výsledok? Čakal som 10-0. OK, maximum tryhard. My tryhardíme. No. Idem na stred. Fuck. Udržte to. Ty vole, dajte to. Назад, back. Oh, shit. Please. Back. Who's left? OK, tu tryhard. Lebrave and Hazel. Počkaj, to... Okay. Chambering. No chambering. Right? Nice. Yes. Yes! Yes!